stromček musí byť tento rok krásny a vysoký až do neba. Ale veď my sme v nebi, nad nami už nič nie je. Aha, tak potom musí byť najkrajší a najväčší. A čím bude väčší, tým bude viac roboty. Prestaň frfo frflať a pekne pracuj. Dobre, dobre. Bude to ten najkrajší vianočný stromček v celom nebíčku. Ozdoby sme na ňo celkom sami kúpili. Sviečky boli nové minulý rok. Len ich trocha oprášime, preleštíme, zapálime a ide sa ozdobovať. Na každý konárik maličká vločka, vedľa nej oriešok dáme. Všetkým sa určite rozžiaria očka, ockovi mne a aj mame. Anjeli v nebi sa do práce dajú, už sa nám za oknom spieva. Nech všetci veselé Vianoce majú, každý si koledy spieva. Koľko je na nebi hviezdičiek malých, toľko je na zemi detí. Do jaslí chudobných nádej sme dali, nech láska do sveta letí. Anjeli v nebi sa do práce dajú, už sa nám za oknom spieva. Nech všetci veselé Vianoce majú, každý si koledy spieva. Zo zlata kule a salónky sladké, nakoniec nebo nás pušťa. Tento rok darčeky dostanú všetci, niečo sa potichu šušká. Anjeli v nebi sa do práce dajú, hviezda už na nebi svieti. Nech všetci veselé Vianoce majú, dospelí, dospelí. No hlavne deti. Ešte tu jeden zvonček. Nedávaj ho tak vysoko, no nech je to pekné. To bola fuška, ale pozrite sa, stálo to za to. Wow, ten je ale krásny. Bračekovia moji, ja som vám z toho ozdobovania taký unavený. Aj by som si trocha zdriemol, aby som vládal baliť darčeky pre dobré deti. Toho roku je ich akosi veľa. Ľahnime si túto pekne na obláčik. Mekučky. Ľahli si anjeli na oblak mäkký. Už sa im únavou zýva. Čertisko so svojím pekelným plánom skrčený v kúte sa skrýva. Dúfam, že už všetci spia. Akí sú bielučky, čistučky, voňavučky. Fuj. Čo keby som ich trochu... Tak, a ešte tak, a je to hneď cukrajší. Ale aby som nezabudol, prečo som tu. Prečo? Ja som to zabudol. A ešte som si kvôli tomu urobil na chvoste aj úzol. Hlava moja rohatá, deravá. Ďau, čo to tu pícha? Ňau, au. Vianočný stromček. Aký je pekný. Už to mám. Stromček.
Prišiel som ukradnúť stromček. No, ale ako ho vezmem, keď je taký veľký? A ja taký malý. Musím ho trochu zmenšiť a na to máme v pekle jednoduché zaklínadlo. Šutu, rutu, veľký strom, nech si malým stromčekom. A mám ťa. Stromček do vreca, vrece na plece a ide sa domov do pekla. Ale potichu, potichučky. Zrazu je v nebi akosi smutno. Niečo tam anielom chýba. Ukradnúť z neba vianočný stromček, obrovská bola chyba. Ale som si dobre pospal. Bračekovci vstávať, čaká nás ešte práca. Darčeky zabaliť, poukladať pod stromček. Kde je? Tu stál! Tu! Čo trúbíš? Čo si auto? Nie som žiadne auto, ale náš vianočný stromček je preč! Fuč! Zmizol! Ako môže zmiznúť niečo tak veľké ako vianočný stromček len tak? Len tak? To asi nebolo. Pozrite sa, čo som našiel. Vyzerá to ako kúsok akéhosi chvosta. Podľa vône patril určite nejakému malému, Špinavému, rohatému, ale veľmi odvážnemu čertovi. Čertovi? Áno, a odvážny bol. Veď sa pozrite na seba. Čo budeme teraz robiť? Keď nebude v nebi stromček, tak nebudú ani Vianoce. Nebudú v nebi Vianoce? Nebudú ani v nebi, ani na zemi, nebudú vôbec nikde. Miesto snehu určite by pršalo, plakali by v nebi všetci anjeli. Doteraz sa niečo také nestalo, ani by to ľudia nikdy nechceli. Nenašiel by cestu domov, kto by sa chcel vrátiť. Bez Vianoc by všetci ľudia mohli všetko stratiť. Kto ich môže zachrániť, sa ukáže. Musí sa nájsť niekto. Nenašiel by cestu domov, kto by sa chcel vrátiť. Bez Vianoc by všetci ľudia mohli všetko stratiť. Kto ich môže zachrániť, sa ukáže. Musí sa nájsť niekto, kto to dokáže. Vianoce musíme zachrániť. Zachrániť, ale ako? Nepoznám nikoho, kto by sa len tak vybral do pekla k čertom, zobral im náš vianočný stromček
A to ešte nie je zďaleka to najťažšie. On sa musí z toho pekla aj vrátiť. Nikto nevraví, že to bude ľahké. Ale